Ahojte, ahojte. Pozdravujeme všetkých z Rimavskej Soboty. Sme tu opäť s našim, dá sa povedať, pravidelným vysielaním. Zdravíme všetkých, ktorí nás sledujú na našej facebookovej stránke MV Priatelia a priaznici, alebo pozerajú nahrávku, ktorú im niekto pošle. Dnes večer najprv by sme sa mali predstaviť. Nech sa páči. Manželia Dobrodský. Moja manželka Janka je učiteľkou v základno-umeleckej škole, čiže hudobníčka, dirigentka speváckych zborov, manželka, mama, manželka starého otca. Ďakujem. A môj Jožko je masérom a tiež otcom, manželom vynikajúcim a aj starým otcom. No. Takže dnes tak v krátkosti vám chceme ukázať, že blížia sa najkrajšie sviatky roka a možno vám dáme pár tipov na nejaké darčeky alebo čím by ste mohli obdarovať svojich blízkych, známych, rodinu. Je to všetko od nás pre vás. Presne tak. Jednoducho nakupujeme z vlastného e-shopu a každý z vás môže mať ten vlastný e-shop veľmi jednoducho. Môže si ho kúpiť už za 30 € a môže z neho nakupovať kedykoľvek, čiže 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. A čo nakupujeme? To, čo bežne potrebujeme. Nakupujeme šikovnejšie, nakupujeme ekonomickejšie a nakupujeme aj zdravšie. Jožko, ktoré regály tam máme v tom našom obchodnom dome? Tak ako tu za nami alebo vedľa nás môžete vidieť, tá ponuka je naozaj široká, čo sa týka domácnosti, osobnej starostlivosti. Každý si tam môže nájsť to, čo práve potrebuje. Nenakupujeme nič naviac, len to, čo potrebujeme my alebo naši známi. Čiže ja by som začal treba z odhora. Máme tu prací program, hej. Takéto balenia, či už bielidlo alebo prací prášok, osobná starostlivosť, opokožku, sprchovacie gely, krémy, všetko, čo sa týka osobnej starostlivosti. Čo len chcete. Čistíme svoju domácnosť, určite áno. Ktorá spoločnosť je za týmto všetkým? Spoločnosť MV, ktorá už má 64 rokov a naozaj to spoločnosť, ktorá má cvenk vo svete. Je to spoločnosť nadnárodná a naozaj je pre každého z nás. Je už vo vyše 100 krajinách sveta a každý z nás si ozaj môžeme vybrať to, čo potrebujeme. Čiže tie čistiace, čo je našim najobľúbenejším kamarátom, je to systém na doúpravu vody eSpring, ktorý si tiež môžete zakúpiť. Takže si ho namontujete už ku existujúcemu kohútiku, alebo si dáte osobitný kohútik a tečie vám z neho voda, ktorá je zbavená všetkého, čo tam nemá byť, ale zachováva minerály. Čiže určite sa popýtajte tých ľudí, ktorí vám poslali toto video, alebo tých vašich kamarátov, o ktorých viete, že sa tomuto venujú. No a ďalej, jednoducho varíme zdravo. Ja by som ešte, Janka, v tej vode doplnil. Je to jeden z mála systémov na doúpravu vody, ktorý vám pripraví chutnú vodu. Čiže odfiltrovanú, ale chutnú. Tá voda má naozaj chuť a všetko, čo varíme, čo ide napríklad aj do týchto našich riadov, do sady iCook, všetko, čo ide do hrnca, ľudovo povedané, tak robíme z tejto našej kvalitnej, fajnej, chutnej a zdravej vody. Vodou zapíjame aj minerály a vitamíny, ktoré doplňame, pretože dnešná strava naozaj potrebuje doplniť a keď chceme byť zdraví a udržiavať svoje zdravie v vlastne dobrej kondícii, tak určite doplňame všetko, čo len chcete.
od C, omegy, kalcium, magnézium, D, B, B+. Jednoducho nájdete tu naozaj to najlepšie z vedy a z prírody a spoločnosť Nutrilite je jedinou firmou aj farmou zároveň. Takže všetko si sami vyskúmajú, všetko sami vypestujú, všetko sami spracujú a doručia nám to priamo domov. Tak to sú také veci, ktoré aj tak niekde inde kúpite a preto je to naozaj výhodné kúpiť si z vlastného obchodného domu. Keď nie, kľudne sa môžete registrovať aj ako zákazník, ale aj vtedy vám je to donesené priamo domov, za určitých podmienok samozrejme. Všetko. Aj ráno, keď vojdeme do kúpelky, tak chytíme veľmi veľa. Môžeme začať napríklad ústnou hygienou. Presne tak, je tu naozaj všetko. Kozmetika Artistry, jedna z top 5 kozmetík sveta, Satínik, vlasová kozmetika. Každý si tu naozaj nájde to, čo potrebuje, to, čo možno, že hľadá, lebo každý hľadá tie dobré veci, hej. A sú to aj ekoveci, takže zároveň chránime aj našu prírodu a spoločnosť MV je tým povestná, že je to spoločnosť, ktorá chráni prírodu dlhé roky, 64 už. Áno, čo sa týka ochrany prírody, všetky obaly, v ktorých sa nachádzajú tieto produkty, sú biologicky rozložiteľné v prírode, čiže nezaťažujeme ani to životné prostredie a zároveň máme zdravé, chutné veci pre nás, pre naše telo, pre našich blízkych, pre naše deti, aj vnúčatá. Takže, a ešte, keď som spomínal tie hrnce, že čo dávame do hrnca, no tak do hrnca dávame napríklad z nášho e-shopu talianske cestoviny, či už špagety, fusily, ktoré sú špeciálne vyrábané pre firmu MV. Čiže vidíte, úplne bežné veci, ktoré každý deň, každý z nás si myslím používa, či už naozaj tú starostlivosť o telo, o zdravie s prípravkami Nutrilite, ale aj bežná strava, však jesť potrebujeme a máme to naozaj kvalitné a zdravé. Ešte, čo by som dodala k kozmetike, je aj pre vegánov, pretože naša kozmetika nie je testovaná na zvieratách a preto je naozaj veľmi vhodná aj pre tých ľudí, ktorí aj takýmto spôsobom hľadajú, čo si dajú na seba, akú dekoratívnu a akú ošetrujúcu kozmetiku. Presne tak. Každý si tu nájde niečo pre seba. Kto sa rozhodne, že si bude len nakupovať nejakých pár produktov, ktoré si obľúbi, vyskúša. Každý výrobok môžeme 3 mesiace skúšať, ak nie sme s ním spokojní, bez akýchkoľvek pripomienok ho môžeme vrátiť a firma nám vráti plnú sumu peňazí. Kto sa rozhodne, že bude tieto informácie alebo tieto produkty zdieľať s niekým, chodia k nám návštevy, ľudia sa spýtajú, a čo to máš, čo to používaš, čo to varíš, čo to ješ. No jednoducho im musíme prezradiť, čo to máme. Je to slušné, je to slušnosť, takže takýmto spôsobom samozrejme sa nájdú nejakí zákazníci, ktorí sa nechcú nikde registrovať, otvárať si vlastný e-shop, ale zapáčia sa im niektoré produkty, tak my ich radi obslúžime a už sú to kvázi naši zákazníci. No a kto sa tomu chce venovať viac času a zobrať to trebárs ako netradičný druh podnikania, čo aj je. Aj taká možnosť, firma nám ponúka partnerstvo a môžeme pracovať pár hodín týždenne tým, že budeme zdieľať tieto informácie s ostatnými ľuďmi a už keď sa vytvorí nejaká obchodná skupina, ktorá spraví určitý obraz za mesiac, tak aj nejaké peniažky prídu naspäť. Čím viac práce, tým viac odmeny, priamo úmerne. Takže dá sa aj takto využiť táto ponuka od firmy MV.
a je to paralelný príjem, takže vôbec nikto nemusí zanechať svoje zamestnanie, vôbec nikto nemusí zanechať svoje podnikanie. Študáci môžete ďalej študovať a popri tom mať ďalší príjem, ktorý vytvárame jednoducho tým, že šikovnejšie nakupujeme. Tak už my vás len povzbudzujeme. A kto chcete, ešte je tu dokonca spoločnosť Network 21 a o tej len naozaj to najlepšie. Vzdelávame sa vďaka knihám, ktoré sú odtiaľ doporučené, sú vynikajúce, pretože vďaka ním sa stávame lepšími ľuďmi, lepšími osobnosťami a jednoducho ponúka táto spoločnosť množstvo audií, množstvo kníh, množstvo seminárov a veľmi sa tešíme na najbližšie stretnutie v Brne, ktoré bude už 20. januára a potom určite si zabezpečte lístok na víkendový kongres, ktorý bude až v marci, takže je dosť času si víkend 22. až 24. marca nechať pre seba a preto, aby ste sa rozliadli, ako môžu vaše sny byť skutočnosťou. A zažiť zábavu pri Balatóne. Presne tak. To je od nás dnes večer všetko. S tými, ktorými sa už neuvidíme, tak prajeme naozaj požehnané, milostiplné Vianoce a to, čo sme dnes predstavili, je nielen ako vianočný darček alebo ako možné vianočné darčeky, ale je to celoročne sa môžeme obdarovať niečím, čo je dobré, čo je hodnotné a čo je zdravé. Presne, to som chcel ja povedať. Prajeme vám krásne sviatky. Buďte zdraví, buďte spokojní, šťastní a možno, že aj niečo z našej ponuky vám prispieje k tomu, že váš život sa v určitom smere môže zlepšiť. Ako sa rozhodnete? Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte.